V nasledujúcom videu sa chceme zamerať na hlasovacie zariadenie a jeho spôsob využitia na vyučovaní. Hlasovací systém sa stáva užitočným pomocníkom učiteľov a žiakov tam, kde sa používa overovanie schopností, vedomostí formou didaktických testov. Toto zariadenie kombinuje interakciu s vyhodnocovaním pre zvýšenie produktivity výučby. S použitím svojich infrabezdrôtových klikerov môžu študenti odpovedať na otázky, záznamy svojich odpovedí, potom prevedú jednoduchým kliknutím stiskom tlačítka. Takže v prenosnej taške sa nachádzajú v prvom rade klikery, záleží od počtu a druhu, ktorý si kúpite. Konkrétne v tejto taške ich máme 32 a každý kliker je vlastne označený identifikačným číslom. Samozrejme nesmie chýbať príjimač, nejaký dlhý 5-metrový USB kábel a software. Dodávateľ ponúka ešte aj podľa druhu tabule, ako máte tablet. Konkrétne tento tablet je veľmi účelový, pretože má v sebe displej, v ktorom sa zobrazujú informácie počas celého priebehu hlasovania. Samotná inštalácia nie je vôbec zložitá. V prvom rade treba nainštalovať a umiestniť niekde do priestoru tento príjimač, tak aby bol viditeľný pre všetkých žiakov. No a potom už len nainštalovať software a pracovať. Tak vidíte to. Tento software dokážu nainštalovať aj samotní žiaci, nie je to nič zložité, len samé klikanie. No ale už konkrétne vytvorenie databázy triedy už musí zvládnuť sám učiteľ. Keď sa dostaneme do základného priestoru, zobrazia sa nám tu 4 ponuky. Nejdeme sa venovať všetkým, budeme sa venovať len tým, ktoré učiteľ bude naozaj prakticky využívať. V prvom rade, keď sa prvýkrát dostanete do tohto priestoru, musíte si vytvoriť svoju vlastnú triedu, ktorú už potom budete využívať pri všetkých testoch. Klikneme si na tlačítko vytvoriť novú triedu, postupujete presne podľa pokynov, ktoré vám program určuje. Treba venovať pozornosť dôležitej časti, a to je vytvorenie si zoznamu študentov. Najpraktickejšie je urobiť presne taký zoznam, ako je v katalógových listoch. Po preklikaní, zadaní témy, triedy sa dostanete do vytvorenia manuálneho zoznamu svojich študentov. No a tam zadáte meno, priezvisko a netreba vynechať dôležitú časť, a to je prezývka, pretože ako dáte prezývku, taká sa bude zobrazovať priamo dolu na lište pri hlasovaní. Stačí, keď si vyučujúci nainštaluje tento program do počítača, importuje zoznam študentov od svojho kolegu, vytvorí si vlastnú databázu testov a môže na vyučovaní v podstate fungovať samostatne. Keď sa dostaneme do hlavnej časti, a to je spravovanie údajov, nájdeme tu triedy, lekcie, štandardy, kľúče, odpovede a správy. Keď učiteľ klikne na triedy, môže si vybrať svoju konkrétnu triedu, pretože daný program môže mať v databáze aj viacero tried. Vy si vyberete tú svoju triedu, skontrolujete si prítomných žiakov. Ďalej máme lekcie, táto časť je dôležitá, kde vlastne učiteľ si v tejto časti vytvára svoje lekcie. Buď priamo importuje už hotovú lekciu z inej vyučovacej hodiny, ktorú priamo vypracoval v inom notebooku, alebo si vytvorí tú lekciu v tomto programe. Stačí kliknúť na nová lekcia, určí si predmet, názov lekcie. Výhodou je, že ak má učiteľ staré testy, napríklad napísané v Wordovom dokumente, stačí ich kopírovať a zadať si jednotlivé otázky. Čiže klikneme na pridať novú otázku, načíta sa hlavný editor otázok, dáme jej názov, zvolíme si počet odpovedí, či chceme 3 odpovede, 4 odpovede, zaškrtneme, ktorá je tá správna. Doplnkom k hlasovaciemu zariadeniu je tento tablet. Výhodou tohto tabletu je displej, ktorý zobrazuje informácie o stave a priebežnom hlasovaní. Skôr ako sa žiak dozvie podrobné informácie na paneli, učiteľ to už vie a vie aj konkrétne, ako pribúdajú a ubúdajú percentá z danej otázky. Poďme sa pozrieť, ako to funguje v praxi. V
prvom rade skôr ako začneme vôbec používať hlasovacie zariadenie, treba si skontrolovať pripojenie tabletu, pripojenie klikerov, čiže príjimača a vysielača. Kiežto tie staré typy museli zadávať kódy a museli sa aj vypínať. Tieto sa zapínajú automaticky po kliknutí a po zaregistrovaní signálu. Ako náhle signál ustúpi, po 5 minútach sa klikery automaticky vypnú, čiže sa aj šetrí batéria. Tak poďme na to. Po odhlasovaní je veľká výhoda tohto systému, že vlastne vypracuje celú databázu, ktorá sa postupne ukladá. Vyučujúci si následne môže so žiakmi pozrieť konkrétnu písomku, každého jednak percentuálne ohodnotiť známkou. Učiteľ sa môže podrobne pozrieť do toho, kde sa žiak pomýlil. Môže to dať zobraziť žiakom, alebo nemusí dať zobraziť žiakom, záleží to od neho, od jeho voľby. No a keď sa ukončí vyučovacia hodina, opäť sa vrátime späť do správy svojich údajov, tak dokážeme si kliknúť na lekcie a pozrieť sa, kedy ako ktorá prebiehala. V tomto inštruktážnom videu som sa snažil približiť naozaj tie najpraktickejšie veci, ktoré hlasovacie zariadenie ponúka. Samozrejme mám množstvo iných funkcií, ale kto má záujem, môže sa s nimi oboznámiť potom podrobnejšie. Naozaj nie je to vôbec náročné, je to jednoduchá inštalácia, jednoduchá údržba aj spravovanie. Ja osobne vidím veľkú výhodu v expresnosti a naozaj v tej interaktivite, že žiaci to aj neberú ako test, ale viac menej ako hru. Skutočne ich to baví, čo ste mali aj možnosť vidieť na videu. A ďalšia vec je, že tie testy sa naozaj veľmi rýchlo pripravujú a ešte lepšie opravujú a tá databáza spĺňa svoj účel. Toto bol môj subjektívny pohľad, no a teraz sa môžeme pozrieť krátkou anketou do ďalšej triedy, kde pani učiteľka tento systém využíva viac ako 1 rok. Triedy sme získali klikery prostredníctvom projektu a týmito klikermi sa zmenil celkový obsah vyučovania, pretože máme možnosť viac zmeniť vyučovanie na hru a na zábavu. Deti prostredníctvom klikerov si ani neuvedomujú, že sa učia. Vždy je lepšie sa hrať s klikermi od písomku, lebo tak sa aj rýchlejšie vyskúšame a veľmi ma to baví. Aj sami sa môžeme prihlásiť a na písomke ma strašne bolia ruky a takto iba si vyskúšame zručnosť a také veci, ktoré potrebujeme. Najzabavnejšie je na tom, že ide to o rýchlosť a keď to hráme takedy tak, že kto bude prvý v rýchlosť a ten, kto bude v horúcom kresle a ten druhý bude mať rýchlejšie, tak to je lepšie, lebo sa viacerí prestriedame. Dobre je na tom to, že hneď vybehnú výsledky, že keď odklikáme, no tak ukáže, ktorá bola správna odpoveď a že zelené je dobré a červené je zlé a potom na konci sa dozvieme, aká známka nám z toho vychádza. Tým, že sa hrajú, si opakujú nielen vedomosti, ale to, čo sa vlastne pomýlia, môžu niekoľko razy následne si opraviť, zisťovať svoje schopnosti, porovnávať sa s druhými, napredovať, vyhrávať, zažívať pocit kooperácie, tímovej spolupráce, ale aj individuálneho víťazstva.